Ahojte a vítajte v ďalšom videu. Som veľmi rada, že ste si opäť zapli môj kanál. Dneska to bude o low waste živote a o tom, ktoré veci už nekupujem do kúpeľne. Ja som sa dala na moju zero waste cestu, alebo teda na moju low waste cestu asi tak pred rokom. No a samozrejme začiatky nie sú ľahké. Ale ak ste inšpirovaní, motivovaní a máte cieľ pred očami, tak je to určite ľahšie. No a od tej doby som začala vlastne aj triediť a redukovať veci, ktoré mám v byte. Začala som triediť veci aj v kúpeľni, tie, ktoré chcem, tie, ktoré nechcem, tie, ktoré používam, ktoré nepoužívam. A zistila som, že používam vlastne naozaj len veľmi málo vecí. A vystačí mi aj málo vecí a že nepotrebujem 10 krémov na ruky a 5 deodorantov. Vlastním len tie veci, ktoré používam každý jeden deň a ak nemám, tak si dokúpim veci. Samozrejme, snažím sa redukovať odpad alebo si vytváram svoje vlastné veci. No a v dnešnom videu by som vám chcela ukázať alebo hovoriť o tých veciach, ktoré už nekupujem vôbec alebo len veľmi málo. Ušetrím tak nielen peniaze, ale aj množstvo odpadu a to je super vec. Ak sa ešte nepoznáme, ja som Dominika a robím videá o low waste živote, minimalizme a vegánstve. Ak sa ti obsah týchto videí páči, tak určite nezabudni kliknúť na odber. Budem sa veľmi tešiť, ale teraz už poďme na video. Tak prvá vec, ktorú už nekupujem, sú šampóny. Jednak preto, lebo nechcem používať chemické veci sú v obale, tak určite ich nekupujem, čiže redukujem odpad všade tam, kde sa dá. Preto používam momentálne tuhé šampóny. Tuhé šampóny máte už v dnešnej dobe fakt, že od vymyslu sveta nájdete akúkoľvek vôňu, akýkoľvek tvár, všetko možné a určite ich nájdete u vás v každom jednom obchodíku bez obalu. Existujú aj iné alternatívy, ako si zmývať vlasy, či už je to fakt len vodou, alebo počula som aj o tom, že si umývajú ľudia vlasy ražnou múkou. Čiže ak máte iné alternatívy, iné nápady, iné idei, určite píšte do komentárov. Ďalšia vec, ktorú nekupujem, je kondicionér. Nikdy som kondicionér veľmi často nepoužívala, pretože moje vlasy sú veľmi jemné a dajú sa ľahko rozčesať, čiže tam problém nie je. Ak chcem, alebo ak musím použiť kondicionér, tak používam zásadne len jablkový ocot. Keď som bola mladšia, keď som ešte chodila na Gympel, umývala som si vlasy každý jeden deň. Fakt, že každý jeden deň. A tým boli moje vlasy často masné. Preto som začala kupovať suché šampóny, ale tie už takisto nekupujem, pretože sa snažím umývať vlasy nie tak často. Ak mám masnejšie vlasy, alebo ak vidím, že vlasy masnejú a nemám čas si ich smyť, tak si vytváram svoj vlastný suchý šampón a používam na to arrowroot powder a kakaový prášok. Neviem, ako sa preloží arrowroot powder do slovenčiny, sorry, potom vám to dám, tu napíšem. Alebo používajú namiesto arrowroot powder aj kukuričnú múku, čiže máte veľa alternatív. Ak ste blondíny, určite by som nepoužívala žiaden kakaový prášok. Spravte si taký mix, aby farba bola prispôsobená naozaj vašim vlasom. Ak máte napríklad červené vlasy, alebo ste ryšavka, tak použite kurkumu alebo kari. Ďalej nepoužívam ani kúru, alebo teda masku na vlasy. Nikdy som to takisto nepoužívala moc. Ak potrebujem, alebo ak chcem si dať nejakú tú kúru na vlasy, vidím, že sú končeky nejaké strašné, alebo proste niečo je s vlasmi, tak používam fakt len kokosový olej. Ďalej nepoužívam ani žiadne masky na tvár. Keďže je moja pokožka citlivá a suchá, fakt si dáva pozor na to, čo si dávam na tvár. Čo som ale objavila v poslednej dobe bol ružový íl alebo ružová hlina. A z toho si vytváram masku.
na tvár. Je to veľmi jednoduché, je to prášok, ktorý zmiešate s vodou, dáte si ho na tvár, necháte 10 minút pôsobiť a zmiete vodou. That's it, nič komplikované. Takisto odporúčam pre tých, ktorí majú citlivú pokožku, suchú pokožku a pokožku, ktorá je náchylná na červenanie. Odličovač make-upu, odstraňovač make-upu takisto nepoužívam, pretože tieto chemické veci nedávam už vôbec na tvár. Nemalujem sa veľmi moc, čiže fakt mi niekedy stačí umyť tvár len s vodou. Najprv si umývam tvár s teplou vodou, aby som zmila špínu z tváre a potom na uzatvorenie pórov si umýjem tvár studenou vodou, fakt, že studenou vodou. No a potom si pekne nakrémujem tvár, aby bola vlhkejšia. Keď si dám nejakú špirálu, alebo keď mám na sebe, keď sa namalujem, tak si zásadne čistím tvár len rastlinnými olejami a môj obľúbený práve teraz je konopný olej, milujem ho. Vyskúšajte ho, ak máte takisto pokožku náchylnú na ekzém, suchú pokožku, citlivú pokožku, konopový olej alebo konopný olej je super pre vašu pokožku. Takisto nepoužívam ani nekupujem žiadne hydratačné prostriedky na tvár alebo krémy na tvár. Buď si vytváram krémiky na tvár sama, alebo používam fakt len čisto rastlinné oleje. Rastlinné oleje sa odporúčajú pre každý jeden typ pleti, ktoré milujem ja. Sú avokádový olej a jojobový olej sú fakt super. A na zvlhčenie tváre a na osvieženie tváre používam ružovú vodu. Už ani nepamätám, kedy som si naposledy kúpila deodorant. Vôbec nepamätám si. Vyrábam si vlastné deodoranty sama. Kokosový olej, nátron. Zmiešate to, dáte tam nejaké tie eterické oleje a that's it. Nekupujem už ani sprchové gély, pretože sú takisto zabalené v obale a keď si predstavíte, koľko obalu minieme už len tým, že si kúpime šampóny a sprcháče, tak je to neuveriteľné, preto to nekupujem už vôbec. Čo používam ale ja je kastilové mydlo. Je to tekuté mydlo od značky Dr. Bronner's. Obal je 100% recyklovateľný a kupujem fakt veľké, veľké fľaše, aby mi to vydržalo veľmi dlho. No a toto mydlo, alebo toto tekuté mydlo je všestranné, čiže ho môžete využiť na všetko. Môžete ho využiť ako šampón, ako sprcháč, ako mydlo, ako tekuté mydlo, dokonca aj ako prací prostriedok, fakt, že je univerzálny, odporúčam ho každému. Alebo ako sprcháč, alebo na umytie tela používam normálne mydlo, ktoré si kupujem takisto v obchodíku bez obalu. Mlieko na telo, krém na telo, takéto veci takisto nekupujem, vyrábam si všetko sama. A krém na telo je asi jeden z mojich najobľúbenejších domácich receptov. Veľmi jednoduchý recept, milujem jednoduché recepty. Používam kokosový olej, bambucké maslo, kakaové maslo a mandlový olej. Niekedy ešte pridám nejaké tie esenciálne oleje. Alebo ak nemám po ruke tento krém a minul sa mi, tak jednoducho používam len sladký mandlový olej na celú pokožku. Takisto je fantastický na citlivú a na suchú pokožku, čiže odporúčam. Takisto nepoužívam ani krém na ruky, pretože si ho takisto vyrábam sama. Idú tam skoro také isté ingrediencie ako do krému na telo, čiže easy. Ani balzam na pery už nekupujem. Takisto si ho vytváram sama z bambuckého masla a z kakaového masla. Alebo jednoducho používam len kokosový olej. Nekupujem už ani zubnú pastu v tube a to už veľmi dlhú dobu. Je veľmi veľa alternatív, ako a s čím si umývať zuby. Čo mám ja, sú tieto dent tabletky alebo tieto dentabs, ale nie som nejaký fanúšik týchto tabletiek. Myslím si, že musíte si na to zvyknúť. Čo používam ja je pasta od značky Dr. Bronner's, od ktorej mám aj to kastilové mydlo a je super. Obal je 100% recyklovateľný.
Čo už nekupujem, sú takisto zubné kefky plastové. Používam bambusové zubné kefky a úplne ich milujem. Už si neviem ani život bez nich predstaviť, sú super. Použila som veľmi veľa značiek a vyskúšala som veľmi veľa značiek a nevidím žiaden rozdiel. Na čo by ste ale mali dávať pozor sú tie štetinky na tých kefkách, pretože nie všetky sú recyklovateľné. Čiže predtým, ako si kúpite takúto bambusovú kefku, tak sa určite pozrite, či môžete recyklovať a kompostovať celú túto kefku. Ústnú vodu si takisto vytváram sama. Kupovala som si všetky možné ústne vody s alkoholom, bez alkoholu, s takou príchuťou, s takou príchuťou, ale je to iba veľmi veľa odpadu a existuje veľmi veľa receptov na jednoduchú ústnu vodu, ktorá má také isté účinky ako komerčná ústna voda, čiže prečo si ju nevytvoriť doma. Jednorazové žiletky. No, jednorazové žiletky už nekupujem, ale používam ich ešte stále, pretože neviem odkiaľ, ale mám ich ešte veľmi veľa, čiže sa ich snažím dopoužívať a keď ich miniem, tak chcem určite prejsť na žiletky z nehrdzavej ocele. Ale myslím, že to chvíľku ešte potrvá, pretože tých jednorazových žiletiek mám ešte veľmi veľa. Bohužiaľ. Prášok na pranie, tekutý prášok, zmekčovadla, takisto nekupujem. Je to veľmi veľa chémie, veľmi veľa odpadu a na čo? Používam gaštany na umývanie prádla. Ak chcete vidieť recept, určite vám hodím link. Recept je super jednoduchý a gaštany nájdete voľne v prírode, čiže ušetríte peniaze a všetko je naturálne, žiadna chémia. Pre lepšiu vôňu, alebo ak nechcete mať neutrálnu vôňu prádla, tak môžete doplniť esenciálne oleje. A ako zmekčovač používam biely ocot. Takisto nepoužívam ani žiadne čistiace prostriedky, chemické čistiace prostriedky. Mám svoj jeden univerzálny čistiaci prostriedok a ten je z bieleho octu, vody a od šupiek z citrusového ovocia a ten je super, čistý, perfektne. Žiadna chémia. Samozrejme, čo musím povedať je, že môj priateľ kupuje veľmi veľa čistiacich prostriedkov, čiže keď čistíme spolu, tak bohužiaľ musím použiť chemické prostriedky, ale ja ich nekupujem. Fakt je to len priateľ, ktorý ich kupuje a samozrejme snažím sa ho od toho odhovoriť, ale všetko potrebuje svoj čas. Tak to bolo niekoľko produktov, ktoré som prestala používať. Mňa by teda strašne zaujímalo, aké produkty už nekupujete vy a ktoré produkty ste prestali kupovať úplne alebo ste ich nahradili nejako inak. A zaujímalo by ma, ktoré produkty ešte stále kupujete. Píšte do komentárov, teším sa strašne na vaše odpovede. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite mi dať like. Ak nechcete zmeškať ďalšie video, nezabudnite kliknúť na odber, bla bla bla, už poznáte tieto vety. Ja vám prajem ešte krásny, krásny deň a buďte na seba milí, buďte na seba dobrí, dávajte na seba pozor a dúfam, že sa vidíme čoskoro. Ahoj!